Čaute, tu je Ďurže, vás vítam opäť pri pondelkovom kopaníčku. Máme ďalší pondelok a veľmi sa teším na túto časť, pretože áno, máme tu kozy, ako ma niekto opravil v komentároch. Vraj to nie sú kamziky, ale sú to nejaké vzácne kozy. Počúvajte, tu už sa mi stalo toľko vzácnych vecí minule. Minule som mal skeletona na pavúkovi, čo je vraj šanca 0 ku neviem koľko. A teraz som našiel vzácne ovce, ktoré tu robia normálne, že bungee jumping, parkour a všetko dokopy. Áno, písali ste mi aj, že mám si znížiť render distance na neviem koľko, 12 čankov. Vraj to pomôže, ja si nemyslím, pretože aj tak som musel znižovať FPS a všetko, ale tak uvidíme. Ďalšia vec bola, a taká hlavná, že som vám dal za úlohu vymyslieť, mne sa to nepáči, tak to ja musím vidieť proste, one. To je blbosť, aby som videl čanky. Ja musím vidieť, kam, kde všetko je. Proste tú krásu toho Minecraftu. Mali ste za úlohu vymyslieť meno pre tohto môjho kámoša. Nezúčastnilo sa vás veľa, pár sa vás zúčastnilo. Tak ja som si tu nachystal takýto výber, keďže som sa nevedel rozhodnúť. Sú to také všelijaké mená, akože áno, cením originalitu pri niektorých. Napríklad také, že Pišta, Fifko, Bodrik, ako nehovorím, že Fifko neoriginál, ale tak pre psa meno Fifko, akože... Tak keďže som nerozhodný, ide za mňa rozhodnúť tento picker wheel, takže rozkrúcame koleso šťastia, uvidíme, čo to vyberie. Takže Fifko. Ja skápem. Ešte aj so zvukom sme to mali, ktorý ste by nepočuli, pretože tu mám dá. Jaj bože, nie som pripravený, sorko. Čiže môj psík sa bude volať Fifko. Parádička. No aspoň budem mať pocit, že je Fifko pri mne. To znelo také, že homo, ale nie som homo, halo? Čiko? No homo, hashtag no homo proste, no. No a moja taká vec bola, že kde pôjdeme ďalej? Ja som krátko pred nahrávaním, počúvate, ale ja už musím zdrhnúť, lebo toto sa tu nedá počúvať. Poď, Fifko, ideme, Fifec. Teraz to bude úplne vyzerať, že sa idem prižívať na Fifkovi, keďže používam jeho meno a všetko, ale absolútne to tak nie je, ľudia. Proste, Pickerville to vybral, takže tak, no, Fifko, neštekaj tu, hej. Dôvod bol taký, že prečo Fifko, lebo raz chcel mať aj on psa v Minecrafte, čiže za to Fifko. Okrem tej farmy zažije aj tu na dobrodružstvo, no. Ja som si pozeral, že kde by sme sa mohli vydať a reálne kúsok odo mňa je dedinka. Tak ma to tak potešilo, že paradička, tam ideme a nachádza sa tam ešte úplne, že pre nás úžasná vec. A myslím si, že v tej dedinke by sme sa mohli trošičku aj zdržať. Kde je ten môj psík? Ideš, vládzeš za mnou? Pretože sa tam nachádza tá zaujímavá vec. A počkaj, ja som sa stratil teraz, ja neviem, kde to bolo. Ja sa nechcem stratiť teraz. Tuším, že tuto to dá, kde bolo. Lebo tu bola tá džungľa, čo som pozeral. Viete, tá zeleň. Aby som sa nestratil ešte niekde. Ja to chcem obísť, že by tuto to bolo. To by bolo cool, lebo tu by sme boli hneď vedľa tohto, fjordu. Toto je všetko Ja to pozriem rýchlo. No, musel som to pozrieť, pretože nejako som sa stratil. Neviem to už presne nájsť, že akým smerom to bolo, čiže snáď sa nestratíme. Ja teraz musím... Ono to je vo výške takto. Je to v nížke 87, to je to stredné, to je ičko. Je to na 820, čiže musíme ísť. Ale ono je to zase, počkaj, to je málo, tadiaľ to. Lebo je to minus 1625, čiže to bude niekde tuto, týmto smerom. Poď Fifko, ideme, poď, neflakaj sa. A vyzerá to tak, že ideme dobrým smerom. Trošku pojeme a malo by to byť niekde tu. Čo, už sa aj stmievá? Kúrňa, to nie je dobré. Prečo tu tak rýchlo idú tie dni? No, ježiš, pozor! Fifko! Počkaj! Poď. Nie, lebo sa opováž mi zapadnúť. Oh, on ma vie... To by som skápal, keby ma vie pes vyhrabať. Toto je také otravné, ty kokos, tento sneh. Sa stmieva, ľudia, toto nie je absolútne, že dobre. Poď, Fifko, kde si, poď! No, ešte sa aj stmieva, ľudia, toto nie je dobre. Rýchlo, tu bude... Help!
No nič, zoberiem si nejaké kamienky, ukážte fifko. Dúfam, že hore. Nech sa viem nejako, viete, dostať, ale toto sa mi neľúbi, že už sa stmieva. Aj. No áno, áno, už som tu. Paniček už jede. Ja to tak... Ty kokos, akurát tam padnem, fakt, to je... No nič, musím sa dostať na vrcholky stromov nejako. Je mi jedno, miniem aj drevo teraz. Fifko, kde je? Fifko? Kde si? Haló, dúfam, že sa objaví pri mne, no nič, ideme bez neho chvíľku. Hau, no však počujem ťa, poď. Kamarát. Jak mi odľahlo. Kde sa uráš? Koľko ja nemám reálne nič pri sebe, toto otras, to je ak zem je láva normálne, tento sneh. Ešte, že tu je drevo, že si ho naťažíme. No toto bude ťažká nos, ľudia. Normálne dostať sa do dediny, to bude problém pre nás. Teraz viem, že mrhám drevom, ale je mi to úplne že jedno, pretože ja sa potrebujem dostať nejakým smerom. Čo? To čo ma zabilo? Za týmto kopcom by to mohlo byť, ale aspoň, že sme tu na vrcholkoch stromov. Aj. Dávaj si pozor, fipec. Lebo už idú zombiáši. Asi ostanem na noc tu. Ja sa bojím ísť dole. Ešte fifko by sa mohol dobehnúť za mnou, lebo neviem, kde je. Vidíte, to už je skeletonis. Nie, nezabíjaj ho. No nič, ja tu prebdem ľudia. Ide aj celkom rýchlo ten deň, čiže... To je fifko tam? To čo tam robí? Abo to bola líška. Dokonca aj tá líška je nejaká, že vzácna. To je taký vzácny sít, taký hnusný vzácny sít. Dobre, 820, čiže to bude týmto smerom. Týmto smerom, tuto to dá, kde bude ľudia. Len musíme počkať tu na strome. Normálne, že Bear Grylls, ja si sem tam takto torčku. Tuto prežijeme. Noc na strome, ja sa cítim jak Mowgli. Čo si? Oni sú úplne, že podobno, ale ešte... Kde ten fifec? Havinko, počujem. Ľudia, musím počkať, lebo toto, ja sa strašne bojím ísť. Keby je to, že pláň, vieš, že tráva, nebojím sa, ale toto ešte sa aj prepadne a bude zle. Ja už nemám lopatu, mám, čo tu šachuješ s týmto, kde je? Poď sem! Aha, tam je! Tam je, dobre, vidím ťa, ešte, že ťa mám na očiach, to stačí úplne. Tu som! To kto je ten villager zombie? Vidíte to tam ľudia, v diaľke, ukáž? A na niečom to jazdí, vyzerá to tak. Ten tam. No, noc je v strede. Wow, a hentan je tá rozhľadňa, ani ju celkom nevidieť. Čiže počkaj, aby sme sa nestratili. Môj dom je teraz asi tam, nie? Tam tým smerom. Keby mám teraz, že veľa kameňa, vieš, tak sa prekopem tam. Teda, že spravím most a ideme. Inak ste písali, že... Teda, jeden to napísal, no, ja to tak v množnom čísle, že ste sa zhodli. Že pohode môžem dávať dlhé časti, že máte to radi. Ale tak uvidíme, ako kedy. Počkaj, hento nevyzerá, lebo aj hento, tam je líška, aj hen tam je líška a môj pes neviem, čiže tam je, aha, vidíte ho? Či to je skeleton? To je skeleton, hajzlik. Tu sa aj ľado roztopil, to je cool, že to tu funguje takto fyzika. Aha, pozor, aha, tam je dole fifko, pozor, dávaj si pozor na zombíka. Ešte, že nevedia sem liesť henty. Papľuhovia. Keby mám postel pri sebe a mám len jednu vlnu. Toto je najhoršie, ľudia, toto je najhoršie. Akože môžem dať peaceful, ale to by ste mi už nadávali, že? George, nevieš čo hrať. A nemáme také žužok, vieš? Pekne počkáme, aha, už slnko zapadá. Čiže to je mesiac. No, už sa nám aj roznežilo. Máme horšiu viditeľnosť, ježišmaria, to je tak otrasné. Ja neviem proste ten bitrate nejako ovplyvniť, prepáčte za to, ale... Bohužiaľ, proste ten bitrate je stále taký, že mech. A teraz ešte, jak začalo snežiť, no tak vy už úplne nebudete nič vidieť. Ja dúfam, že kamera ma už ostrie, lebo minule ma nejako neostrila. No, slniečko vychádza, už ťa chceme. Už sa musíme dostať do cieľa. Tamto trošku prekucreme. Tam si spravíme takú, že ubytovňu. Môžeme to tam trošku zveľadiť. Uvidíme. Ja si to ešte budem musieť prejsť v tom kreatíve, že kde ako čo je, budem si zapisovať súradnice, aby sme sa nestratili v tomto svete. A keby mám že mapu, to by bolo mŕte, vieš, že by som vedel krásne, že kde čo mám, kde sa čo nachádza. No bude už svitať, alebo len zombíci sa tu budú kotiť, alebo ako. Inak toto je halu, že akurát nado mnou nesneží. Ah, už svitá, už vidím. A však skúsime ísť ďalej, nie? Však tu vlastne len po týchto vrcholkoch ideme. Čiže ja si to takto skrátim. Čiže ideme dobre? Čakaj. Minus. Čiže 820 sme dobre, už len ičko a toto. A počím skeletonis. To čo je? Fuj! Jaký zvuk hnusný.
A počkaj, to fifko tak vrčí, alebo... Že to tá líška, vieš, že mi ide po psovi. Nie, tu zaprepadne, tu zaprepadne. Fú, pozor, pozor, pozor. To je ten hnusný ľad. Dobre, tu sú ľadové... Nechaj ma, prosím ťa, ty si to posledné, čo tu teraz ja potrebujem. Čo ti duje? Počkaj, tuto to vyzerá nádejne. Tuto to vyzerá nádejne. Za týmto kopcom, prosím, nech to tu je už. Aha, paučisko, psisko. Ježiši Kriste, to je celá armáda. Dajte mi het, dajte mi pokoj. Psík, pomôž mi, fifko. Hríz, máš polene hrízať. Áno, je to tu, tak ja som to celkom obehol, lebo ja som z tejto strany to našiel. Tak sme to obehli, ale nevadí. No, počkaj. Dobre, zabijeme ešte pavúka, to je ľahký cieľ, poď. Aspoň XP-čka budeme mať. Budeme potrebovať potom na tie elixíry a všelijaké veci. Na skeletona si už nejako netrúfam. No poď, psíček, našli sme to. Tu máme tú dedinôčku, tu aspoň nebude one snežiť, fuj. Kde si? Fifko, to čo je? Haló? No, civilizácia, ľudia. Toto je pre nás veľmi dôležitá vec. Tuto to preskáčem rýchlo, sa musíme vyhrabať. No, tuto prší, presne ako som vravel. Poď, už kúsok, fuj, hnus. Hnusný sneh, už sa tam nechcem vrátiť. Aj keď budem asi musieť, no. No, tak, máme tu dedinôčku. Ja mám trošku lagy, ale tak čo už. Proste Minecraft je silná hra. Máme ešte stejčík, dobre. No a ideme to tu pozerať. Á, tu máme posteľ. Môžem si nakradnúť postele. Čo si? A budem ich nosiť so sebou. Počujem tu nejaké vtáky. Prelietavce, čiže prvá posteľ. Ukáž, to je toto? Dungeon žeby? Nie, to je podľa mňa len zarastené. Ha, dobrý deň, čo praje, dobrý. Čo predávate, ukáž? 15 ohľa za emerald, to je nevýhoda, to nechcem ani. Ha. Idem vás vykradnúť trošku. Aha, samé chleby. Tak ľudia, sa aj nažerem. Máme toto, potato. Paradzinda. Čo to tu prelieta? Počujete to? Také jak peri alebo dač. Čo to je, fifko? Povedz nám. Káž, tu nič, postel, ale... Jaj, škoda, že tie postele sa mi nedávajú do jedného. Jaj, to ty robíš, aha, jaže, čo to tu za papagája? No ukáž, oho, sweet berries, emeraldy 2, 4. Výborne, ukáž, toto tu dáme, tieto somariny, čo nepotrebujeme. Aj stromčeky moc nepotrebujem, kostičky tiež moc nie, drevko si vykraftíme. To si taký mokrý, že to musíš v kuse robiť. Aha, tu horí dačo. Čo si? To tu iby majga zapále u vatru. Tu zachytujete vodu. To je farma, no fifko, späť na farme, jak sa cítiš? Ježiš Maria, to tie lagy, to sa nedá hrať. Jaj, bože ľudia, ja vás tak cením, že to pozeráte aj skrz ten bitrate, skrz tie lagy, ale mňa to strašne sere, ja by som to strašne rád opravil, nejde to. Aha, čo je, prší vám, kde je fifec, poď, aha, hospodára, ideme pozrieť. Aha, leather pants. Ja musím vlastne spraviť tie one na ten sneh sprostý. Ukáž, ty čo predávaš, to isté, ty čo? Nevýhodní ste. To takto nebudeme my nakupovať. To je nevýhoda pre nás, že? Zavrč aspoň. Že súhlasíš so mnou. Ty čo tu máte? Aha, dva prechody. Aj tu, takto ste ho tu zamkli, chudáka. Sorry, chámo, bereme ti posteľ. Dovidenia, do počutia. To tu bolo aj mini villagery minulosti. Tu máte kačičky, či sliepočky, čo si. No ale je to tu strašne zarastené a neviem, či sme boli všade v každom príbytku. Ja chcem pozrieť každý jeden príbytok. Tu sme boli, tu sme vlastne prišli. Tu sme neboli, že? Aha, čo to tu máte, čo si. Repair and Dischant, aha. A tu sme neboli, tu máte nejakú pivničku, ukáž. Ó. Pojereme posteľ. Ak by niekto zabudol, prečo beriem tie postele, tak kvôli tomu, že chcem si také checkpointíky robiť, vieš, a tam nech mám postele. Aha, to je truhlica, či tu sme boli? Tu sme boli. A mohlo by aj prestať pršať. Tu sme boli hore? Asi nie. Tu bude taká stanica. Tu by som sa trošku možno aj zdržal. Uvidím. Aha, tu máte... Či tu sme boli vlastne? Všade sme boli už tým pádom. A zvony... To keď budú nájazdy, čiže počkaj, keďže je tu zvon a dedinka, tak niekde blízko musí byť aj tá vežička s tými vojakmi. Počkaj, vlastne teraz skúsim znížiť, teraz dám na vás, hej, dám render distance, dám 11, dám ešte menej.
A že či to pomôže. A to je také, vieš, že nevidím, čo je ďalej. To je také, No, vidíme. Akože, nechcem to tu prerobiť, že úplne, lebo nie je to zase až taká pekná lokalita, ale také, vieš, že uprostred ničoho taká farma. Že možno by sme tu aj záhradku mohli porobiť, alebo dačo, no neviem. Ale tak pôjdeme ďalej. Ja akože nechcem ostávať na jednom mieste a možno, vidíš, možno aj toto bude čaro v tejto Minecraft sérii, že proste budeme putovať. A možno sa niekedy vrátime. Proste prekutrať to. A spravíme si raz mapu, kompas. Čo na to vlastne potrebujem? Ja som už aj zabudol, že na ten kompas a takéto potrebujem. A toto sa mi páči, tento tu príbytok. Tu máš aj schody, čiže tu sa asi aj ubytujem. Ukáž, tu sme neboli, boli. Vieš, že tu by sme mohli trošku akože mať takú prechodnú stanicu. Vieš, trošku tu nás psíkom našim, s Fifkom. Neviem, no. Akože pobereme si ešte torče. Nie, tie tu vlastne necháme. Bo máme aj dosť cenné veci, vieš. Aj tento anvil, aha, tu je nejaký kováč. Čo máš pre nás? Oho! Oh, ale nemám toľko oných dorici. A myslím si, že to aj prestalo, vidíš, že už to ani neseká. Čiže asi to predsa len bude fungovať. No a ktorým smerom by sme sa mali vydať teraz? Tu je nejaká jaskyňa. Poď, ideme do jaskyne. Abo ja by som tu nechal Fifka, ja by som ho nebral do jaskyne. Kde si? Kde? Poď. Ostaneš tu, dobre? Ostaň tu, ja idem do jaskynky pozrieť a vrátim sa. Neviem, či ešte v tejto časti, ale idem pozrieť aj jaskynku trošku. Tu sú voľaké kejby hore. Chcelo by to, vieš, už aj to železo a tieto veci. No a pozrime sa, jaká jaskinečka. A vidíš, asi to aj prestalo, to je cool. To je taká halu, že v tom render distance to bolo a... Ale vieš, dosť mi to chýba, lebo ja rád vidím, že čo je tak obďaleč. A teraz vidím ledva pred svoj nos. Potrebujem čo najviac uhlia, lebo však jednak palivo, jednak však nebudem v kuse drevom kúriť a jednak... Na torče, lebo však budeme veľa chodiť a aj v noci, však videli ste, že teraz som musel prebdieť noc. No a už som sa zľakol, že to bude malá jaskyňa, ale Aha. Čo to tu je pred nami? Čo to je? What the fuck? To svieti? To je cool? To je cool? To tu nebolo ešte predtým. Inak ja som úplne stará škola v tomto Minecrafte, vy už to úplne všetko poznáte. Ja som hral ešte verziu 1.6.4 a bam, toto je 1.9 už. Taký mini kaňónik, no, na uhlie, by som povedal. Čo to? A emeraldis, čo si? Ale nemám železo. Nemám železo pri sebe, raw iron. Ale môžeme si postaviť vlastne, vidíš to? Rýchlo si spravím železný krompač, ten veľmi, veľmi potrebujem. Ale nemám kameň, samozrejme naťažíme. 9 kameňa. Vypálime železo. A zoberieme si emerald. Ja idem zatiaľ trošku ďalej pozrieť. Kým sa to vypáli, nebudeme predsa strácať čas. Ó, to sa rozširuje. Ajajaj, skeletóny z Doriti. Doriti, Doriti, rýchlo. Protiútok. Vlnu tam dáme, nevadí. On ak sem dojde, ja ho rýchlo dám. Rýchlo jedlo, potrebujem. Á, máme len to. Vylepšená. Vylepšená. Že Giorgio, konečne máš oné hen tie veci. Určite meč. Určite meč proti týmto stvoreniam. Sekerôčka samozrejme nesmie chýbať. A lopata! Ešte máme toľko. Výborne. Dreva nemáme. A máme, ježiš. Toto je také šťastie, že ja som mal ešte dva styky a ja už nemám drevo. Čiže týmto pádom sme skončili. Pec tu možno aj nechám, neviem. Necháme si vypaliť už vlastne všetko. Toto si berieme samozrejme. Kde mám ten krompáč? Nerobil som si krompáč? Tf, a ja ešte, že mám drevo. Ja, že som si robil krompáč, veď? What the fuck, ja som si spravil dva kamene, no mne je zle. No mne je zle. No nevadí, upraceme si to tu trošku, postielky takto na kopu nech máme. Plný inventár už mám, ajajaj, to nie je dobre, to nie je dobre. Za to sa musíme vyhádzať, vieš? Také nepotrebnosti, trošku farmu, hento toto spraviť. No a emeraldy máme 5 už. Ešte keby sa mi tie 4 podarí, že by som mal tú špeci vec, ale to pochybujem. Crafting table beriem, lebo ten sa vždycky zíde. To reálne to musíme mať pri sebe. A tuto to ideme pozrieť. Tu bol ten hnusný hajzel. Počkej, tu sa najem. Skeleton, poď, kde je? Padol dole? Oh my fucking godness! Tak toto sa nemalo stať, toto sa nemalo stať. Čo ti džabe to, kde sme sa dostali?
Dobre. Rýchlo. Improvizuj. Čo ti čabe? Ty kokos. Tu je búrka? No poď, ja ich chcem zabiť. Poď sem pri mňa, poď. Opováž ma zabiť. Ty kokos. Ja sa tam vrátim, lebo tu boli ešte emeraldy. Jo, presne tieto. Ja potrebujem. Toto neviem, na čo je, som zabudol. Ste mi to aj písali. Fuj, ty koň. A toto čo je inak za chodbičku? Respektíve za schody, lebo to je strašne úzke. To ja nemám rád. Ako nemám klaustrofóbiu. A vyzerá to tak, že je to dead end. Jop, tak ideme hore. Ale akože na únik to bolo dosť cool. To akože musím povedať, že toto som si užil. Že fuj, som konečne zabil skeletona. Asi by som sa najprv vybavil. Vieš, že spraviť si brnenia a tieto veci a potom by som išiel ďalej. Lebo nemôžem ísť na sucho. Nemôžem ísť na sucho po svete. Henta farma, no povedzme, že to je farma, je dobrý bod. Tam chvíľku ostaneme, tam si porobím isté veci a ideme ďalej. No poď, poď, ďalší pán na holeníčko. Paráda, čiže tu sme padli do nejakej jamy levovej, ty vole. Tu počujeme vodičku a to je ďalšia takáto tiesňava. Ale je to, ty kokso, veľmi to je dole až. Neviem, či sa mi tam chce až ísť, ale je tam voda. A ja si musím porobiť zase tieto, ne, lebo strašne mi toho chýba. By som aj ukončil čas, lebo to bude extra dlhé, ale akože strašne som zažratý do toho, reálne, že normálne zatežím na ďalšiu časť, fakt. Ľudia, pozdieľajte svojim kamošom, že Giorgio tuto točí piatkové, respektíve pondelkové kopaničko, furt si to mýlim. No nič, využijeme cobblestones a mám kybel, škoda, že v ňom nemám vodu. Ideme ešte nižšie. Ja už sa nejako vyhrabem a po súradniciach sa vrátim naspäť do dedinky, to sa nebojím, ale už keď sme tu dole, už by som to využil. Ty kakas, to sa musíme dostať nižšie. Toto je moc veľká hlbôčka. A je tu voda, to ma strašne láka. Aj diamanty by tu už mohli byť, čak sme v tej hĺbke, 61, to bolo nižšie ešte asi, čo? No nič, skočíme dole, dúfam, že tu nebude nič také. Ty kokos, to je komplex. Ale nič také zaujímavé ako. Len otvorené priestranstvo. Tuto to vyzerá nejako nádejne. Asi pojeme hore. Škoda, toto je taká nudná jaskyňa. Zatiaľ teda. Ty kokos, to ide hlbšie a hlbšie. Ale. No, máme tu doly ľudia a hneď potom je tam tá Pandora. Ty kokos, to je normálne pevnosť. To tam môžem ísť, to sú doly, že? A v dolách je veľa cenných vecí. A tu sú skeletonis. A endermenis. A dvaja endermenis. Oh, doritilo, ľudia. Tuto to asi takto, že zastavíme. A nechám na vás, že čo spravíme ďalej. Ja neviem, akože ja by som to tam išiel preskúmať. Ale dosť sa obávam. Čiže rozmýšľam, že najprv, že zapíšeme súradnice a trošku sa vybavím a pôjdem to sem skontrolovať. Ale tieto doly si chcem určite prejsť, pretože v dolách máme rôzne spawnery, máme tam rôzne poklady a to chcem určite získať, aby sme sa mohli posunúť ďalej. Takže dajte vedieť, budem veľmi rád a ďakujem, že ste si pozreli ďalšiu časť piatkového pondelkové, to pondelkové kopaničko, George. Ak sa vám páčilo, ďakujem krásne za lajky. Dúfam, že ste všetko takto dali, že odberčoky, zvončeky, že ste to už aj zazdielali, že ste to cez ten Messenger, cez ten Instagram poslali, že pam, kúkaj, Giorgio točí Minecraft, požeraj. A teším sa na ďalší pondelok, dúfam, že aj vy. Majte sa krásne, užívajte si svoj život naplno, prajem pekný týždeň a ahoj. Takže chaloškovia, na budúce si na vás zgustnem. A už idú, Ježiši Kriste, dobre, vypíname to. Oni idú po mne, vypíname to.